Nebudeme si klamať. To, kde som sa ubytoval vo Filadelfii, je akože... Nechcem ani to slovo povedať, lebo je to medzinárodné. Ghetto. You know he can rap really good, right, Dad? Niečo, House. Vlastne to bola prvá autorka, ktorá nadizajnovala americkú vlajku. Obrovská budova je za mnou práve. Papa New York a vidíme sa vo Philly. No, za nami je autobusová zastávka. Stále sme práve vystúpili pod tým mostom a idem na ubytko. Musím sa pozrieť, kde ho presne mám, lebo nie som si úplne istý. Ale asi si zavolám Uber, pretože sa tam celkom ťažko išlo autobusmi. Bolo to na prestup alebo čo, ale ešte uvidím. Ešte som sa nerozhodol, že jak tam idem, takže sme vo Filadelfii. No, ja som vystúpil z Uberu. Išiel som sa najprv hore zložiť, lebo som to chcel spraviť rýchlo, lebo nebudeme si klamať. To, kde som sa ubytoval vo Filadelfii, je akože... Nechcem ani to slovo povedať, lebo je to medzinárodné. Ghetto. A však posúďte sami, no... Ale akože to ubytko není také hrozné, by som povedal. Je to také, že zvládnutelné, ale celkovo to okolie není nič moc. You know he can rap really good, right, Dad? No my sme už vystúpili z Uberu na vlastne niekde tuto pri kaviarni. Ideme si dať raňajočky a uvidíme, čo nás čaká ďalej. Určite chcem vidieť také tie pamiatky Filadelfie a dúfam, že sa nám nič nestane, lebo akože no ten húd, no nie je to sranda a plus Filadelfia nie je úplne také, že najbezpečnejšie miesto. Tak zase sme si zobrali na raňajky bagel. Sme tuto niekde na nejakom námestí, vidíme Philadelphia City Hall, je to obrovská budova, je za mnou práve. Tak práve sme pre tou Philadelphia City Hall. Poviem skúsiť sa pozrieť donútra, či sa tam dá teda dostať. Tak toto je teda za nami, to vyzerá. Tak, takto to vyzerá za nami, vlastne pred nami je taká dlhá otvorená ulica, taký klasický americký štýl. No a ideme zistiť, či sa tam teda dá dostať. No tak sme vlastne v strede tej City Hall, tu je taký nejaký vnútroblok, ale nedá sa ísť úplne donútra, je to buď uzamknuté, alebo som prišiel neskoro jedno alebo druhé. Tam máme taký portálik, aj to natočím, také tie portály, čo sú, že niekde vás to preniesie na svete. Čo je ale také fakt, že zaujímavé, že je tu zastávka metra. Vlastne teda v strede nejakého dvora toho City Hallu je tu vlastne zastávka metra, čo je podľa mňa, že úplne, že no vyzerá to tak, ako keby to sem nepatrilo. Vlastne som teraz na ceste na tie posledné pamiatky, ktoré mi chýbajú tuto vo Filadelfii, alebo také tie najhlavnejšie turistické. No, my sme práve dojedli v Chinatowne, dal som si polievku za bičieho chvosta. Akože chutilo to tak podobne, jak náš hovädzí vývar, a akurát, že to mäso malo proste kosti, alebo také, že no, chvost, alebo proste, no neviem, jak by som to opísal, tú kosť, čo je vlastne v chvoste. A my sme tu teraz vlastne pred takou najväčšou turistickou asi atrakciou, pred tým Bell of Liberty sa to volá, to vlastne sa prekladá ako zvon slobody. Vlastne za nami je tá Constitution Hall, nie, Independence Hall sa to volá. A my ešte pôjdeme pozrieť pravdepodobne, nie som si úplne presne istý tým menom, ale Betsy, niečo, House. Vlastne to bola prvá autorka, ktorá nadizajnovala americkú vlajku. Za nami vlastne žila tá autorka, ktorá nadizajnovala prvú americkú vlajku. Vlastne sme pri poslednej zástavke asi Filadelfie na tej ulici, ktorá, on sa to volá, že Alfred's Valley. Je to akože nejaká historická ulica tuto vo Filadelfii. Majú tam aj labubu.
No ale je to vlastne historická ulica tuto vo Filadelfii, ktorá vlastne reflektuje to, jak to vyzeralo. A ja to skúsim dať takto za sebou. Tá ulica vlastne reflektuje, jak to vyzeralo a keď bolo ešte vlastne pod nadvládou Anglicka, keď bola Amerika. Takže tak, to je k tej ulici. Konečne sme došli do reštaurácie, kde sme si objednali Philly cheesesteak. Vyhľadal som si ho podľa reviews a podľa vlastne nejakého ratingu a podobne. Aj ChatGPT mi s tým pomohol, aby to bolo fakt autentické. Tak verím, že to bude super zážitok. Dal som si, že polovicu klasického a polovicu hluzovkového, aby som aj iné chute vyskúšal, takže ideme na to. Philly cheesesteak za nami, už asi dneska nikam nepôjdeme, už sa vrátime len naspäť do nášho húdu. Ok, no odchádzame akurát z ubytka, už mi došiel Uber, idem si tam nahádzať veci, donútra do Uberu, do kufra. Hi! A odchádzam, takže tak húd je za nami a idem na autobus.